Dobrý deň prajem, moje meno je Žofia Šipošová. Vítam vás pri tomto videu, kde si ukážeme, ako sa správne registrovať do klubu Duolife. Registrácia do klubu Duolife je veľmi jednoduchá. Registrujete sa vždy cez partnerský odkaz. Partnerský odkaz dostanete od osoby, ktorá vás do klubu pozýva. Väčšinou je to prostredníctvom pozvánky cez e-mailovú adresu. Takže dostali sme pozvánku, klikneme si na partnerský odkaz, ktorý nás vlastne prevedie na stránku www.myduolife.com, kde prebieha vlastne kompletná registrácia a takisto všetky ďalšie nákupy. V tejto časti môžete vidieť, kto vás do klubu pozýva. Ideme na samotnú registráciu. Takže môžete si vybrať registráciu ako člen klubu alebo ako preferovaný klient. Ja vám teraz vysvetlím, aký je medzi nimi rozdiel. Preferovaný klient nakupuje lacnejšie, má zľavu na produkty 15 až 20%. Všetky vlastne produkty si objednáva priamo zo stránky myduolife.com, kedy chce, koľko chce, ako chce. Všetko je v podstate na ňom. Preferovaný klient má v podstate len zľavu. Na rozdiel od člena klubu, ktorý má zľavu 30 až 45%, má klub member takisto vernostné bonusy za pravidelné objednávky a využíva celý provizný systém spoločnosti Duolife. Vypíšeme si e-mailovú adresu, na ktorú nám budú chodiť vlastne e-maily z tejto stránky. Takže ja už tu mám prednastavený e-mail a teraz si vytvoríme partnerský odkaz. A do partnerského odkazu si môžete vlastne vy napísať, čo chcete. Treba ale dávať pozor na to, že tento partnerský odkaz je práve to, čo posielate vy človeku, ktorého chcete zaregistrovať ako nového klub membra. Odporúčam dať si tam meno, priezvisko a potom to príde vlastne v tomto znení jofiašipošova.myduolife.com. Zadajte si heslo, ktorým sa budete prihlasovať vlastne na túto stránku. Vyberte si štát. Zadajte si na vás údaje. Ja som si vybrala takéto vlastne meno, priezvisko, pretože mňa by to už nepustilo potom ďalší krok. Čo sa týka dátumu narodenia, samozrejme členom klubu sa môže stať osoba staršia ako 18 rokov. V tejto časti si vyberáte spôsob zúčtovania, či ste fyzická osoba, alebo vlastne idete nakupovať ako podnikateľ. Vyplňte si adresu. Pokiaľ je vlastne vaša korešpondenčná adresa iná ako fakturačná, treba to zaznačiť ešte v tomto kroku. Upozorňujem, že pri každej objednávke sa vás ešte vždy opýta, či chcete doručiť balík na inú adresu. Sme v súhlasoch, takže treba si prečítať, čo chcete zaznačiť, či chcete dostávať SMS-ky, či súhlasíte s obchodnými podmienkami a tak ďalej a tak ďalej. Klikneme si na stránku ďalej, kde sa dostávame do samotnej objednávky. K objednávke by som chcela povedať, že táto prvá objednávka musí byť v hladine 250 bodov. Čo sa týka bodov, tak body máte vlastne pri každej cene, pri každom produkte zvlášť. Každý produkt je obodovaný iným počtom. Prvá objednávka je v cenách preferovaného klienta, to je v prvej objednávke máte zľavu 15 až 20%. Každá ďalšia objednávka je už v cenách klub membra, čiže v najvýhodnejších cenových reláciách. Takže poďme na to. V tomto stĺpci si môžete vlastne vyberať produkty, ktoré si chcete zakúpiť. A upozorňujem, že máte tu ešte knížky, marketingové artikuly, roll-up systémy a podobne. Pri tomto máte 0 bodov, pretože samozrejme zarábajú nám iba produkty, bodovú hodnotu. Dobre, ja si vyberiem do košíka, dajme tomu tento balíček Energia. Tu vidím, že má hodnotu 510 bodov, takže naplnila som svoju registračnú objednávku. Klikneme si na pridať. Takže gratulujeme, vybraný balíček bol pridaný do košíka. Ideme ďalej. Tu môžeme vlastne vidieť všetko, čo je v tom balíčku. No, automaticky nám vlastne pri tej prvej objednávke vloží do košíka tento katalóg Duolife v slovenskej verzii, ktorý je za 1 euro. Štandardná cena tohto katalógu je potom 2,50. Určite odporúčam si ho tam nechať, pretože je veľmi, veľmi dobrý, veľmi dobre spracovaný. Dobre, ideme ďalej, takže tu je už na vás, či si vyberáte tento magazín. No, čo sa týka dopravy. Štandardne cena dopravy je do každej krajiny iná. Na Slovensko je cena dodania 11 eur z Poľska. Chcem upozorniť na to, že vy viete vlastne dopravu získať za 1 euro alebo za 5 eur a je to vlastne pri tomto kroku. Takže
Keď si vyberiete jeden z kapsulových produktov, tak môžete mať dopravu za 1 euro. Keby ste si chceli vybrať z kozmetických produktov, máte dopravu za 5 euro. Kozmetika, takisto aj kapsule sú v cenách preferovaného zákazníka, majú bodovú hodnotu 0, pretože je to vlastne promo akcia na dopravu. Pokiaľ si nevyberiete ani jeden produkt, doprava je 11 euro. Ja si vyberiem, dajme tomu, máme tu ProSelect. Klikneme si na zelené okienko, aby sme potvrdili výber. Tak, prémie boli pridané do košíka a ideme ďalej. Pokiaľ potrebujete faktúru, klikneme sem. Dobre, skontrolujte si údaje, či sú správne ešte vyplnené. Ak áno, ideme na okienko ďalej. No, teraz sa nám to načíta a tu sa dostávame vlastne do platby a spôsobu dodania. Spôsob platby, určite si zvolte platba online, pretože produkty vám prídu určite rýchlejšie. Pokiaľ si dáte prevod 3 dní, naozaj znamená, že kým sa vlastne pripíše platba na účet, tak sa predloží v podstate aj dodanie produktov o tie 3 dní. Takže klikneme si na platobnú kartu a tu si môžete zvoliť spôsob vlastne dodania. Je už na vás, ktorú prepravnú spoločnosť si vyberiete. Ja mám dobré skúsenosti s DPDčkom, možnosť pripájania objednávok k dodávke. Tiež ste si mohli všimnúť, že aj v tomto okienku je, že zásielka spojená s inou objednávkou. Čo to znamená? V podstate vy si môžete spojiť dve objednávky do jednej adresy alebo na jedno miesto dodania. Čo to znamená, že môžete v podstate ušetriť na dodaní, poprípade napríklad viete, že ešte niečo budete objednávať, nie ste si istí čo, tak môžete si zadať túto jednu objednávku a pripojiť k nej ešte druhú. Ja ešte budem toto vysvetľovať v ďalšom videu, aby som teraz pri tejto objednávke vlastne nezdržiavala, takže my chceme momentálne len registrovať. OK, a takisto je tu ešte otázka na dodaciu adresu, či sa zhoduje, alebo treba dať inú. Nechávame tak, ako je, ideme na okienko ďalej a dostávame sa na samotné zhrnutie našej objednávky. No, prečítajte si, čo tu v podstate máte. Tu sa registrujete ako kandidát. Hej, kým v podstate nie ste členom klubu, to myslím, že je jasné. Údaje na vás, doklad o zaplatení, zase údaje a tu si skontrolujeme, či máme všetko v košíku tak, ako sme si vybrali. Takže produkty v našom balíčku, ceny a tu už vidíte, že katalóg Duolife 1 euro 0 bodov. Medical Formula ProSelect sme si vybrali vlastne k doprave zadarmo, teda doprave za 1 euro. Máme tu tiež nulovú hodnotu. Je to kvôli tomu, že je to k promo akcii. A tu aj vidíte, že vlastne kuriér je len 1 euro. OK, zvolený spôsob platby a kurierská spoločnosť. Klikneme na okienko zaregistrovať sa. Pokiaľ tam máte platbu platobnou kartou, automaticky vás prehodí na platobnú bránu, kde si vlastne spravíte okamžitú úhradu a už celý proces v podstate ide priamo do Duolife, kde vám nachystajú produkty a samozrejme vám ich odošľú. Pokiaľ si zvolíte prevod 3 dní, choďte na e-mail, ktorý ste práve zadali sem pri tejto registrácii, tam vám prídu vám údaje, kde treba zaplatiť uvedenú sumu. Hovorím, treba ale rátať potom s tým, že príde to neskôr. Dobre, myslím, že sme si prešli celú registráciu, tak ja vás vítam v klube Duolife. Som rada, že ste sa k nám pripojili. V podstate teraz začína vaša cesta a ja sa veľmi teším, že ste s nami a nech je každý deň výnimočný. Takže prajem krásny deň a ahojte.